Takže čus, dneska si ideme zahrať Minecraft. Dneska v Minecrafte, ako sme postavili 9 zastávok. Začíname v Jurajovej záhrade, pokračujeme Tišikovo námestie. Či nádraží, hej, Tišikovo nádraží, tu už máme pripravený vozík. A ideme. Je tu 9 zastávok. Ďalších 7 ešte dneska sme urobili. Lebo už tu máme metro. Tu v Tišikovom nádraží. Tu je Tišikovo nádraží. Ideme sem zase na perón. A my pokračujeme metrom. A to metro vlastne ako Praha hlavní nádraží, to je Tišikovo nádraží. Ideme sem dovnútra, to je tma, také krátke metro. Máme si zase jazdiť a ideme. Už sme tu, to bolo krátke. Dobre. To nebudem komentovať. Čo sa tu akurát stalo? Dobre, ale sme v staničnom námestí a pokračujeme ako v Mníchovo Hradište. Ideme týmto horným. Alebo ktorým to máme ísť? Ja už ani neviem. Čakaj. Ale mne sa zdá, že asi tým druhým, túto, hej. Dobre, sme tu. Pokračujeme v stanici Prešov. Ale ten zvuk bol veľmi divný, neviem, čo to bolo. Už sme tu v Prešove, toto bola krátka. No ale my teraz ideme pokračovať ďalej a ideme pokračovať do Haniskej pri Prešove. Už sme pomaly na konci, tak ľukáte, dobre. Tu už je Haniska pri Prešove a teraz už mám Haniska pri Košiciach. A ešte tam sú Košice. To už potom už Košice sú konečná zastávka. No už sme Haniska pri Košiciach. No aj tento vozík troška nepočúva. My sme neopravili tú kolaj. Čakaj, vozíku. Máme ho? Ešte nie. Poď sem. Dobre, máme ho. Čakaj, kde sme to? Haniska pri Prešove. Ale my už ideme Haniskej pri Košiciach. Na to portnem 5 korunovo. No toto sme tu neopravili. Presne toto sme neopravili. No už je to opravené. A ideme už len do Košic. To už vlastne bude koniec našeho videa. No a tu sú Košice. Takáto milá zastávka, taká malá. No už sme tu. Takže to bolo všetko z našeho videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak zatím čus.